Никто тебя не любит так, как я. Никто не приголубит так, как я. Никто не поцелует так, как я. Любимая, хорошая моя. Никто тебя не любит так, как я. Никто не приголубит так, как я. Никто не поцелует так, как я. Любимая, хорошая моя. Где же ты, любовь моя, где же ты? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Где же ты, любовь моя, где же ты? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Сказал, что нынче осень и золотые листья на земле. Ну кто тебе сказал, что ровно 8 я не приду, любимая, к тебе? Ну кто тебе сказал, что нынче осень и золотые листья на земле? Ну кто тебе сказал, что ровно в 8 я не приду, любимая, к тебе? Где же ты, любовь моя, где же ты? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Где же ты, любовь моя, где же ты? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Да, по самому деле, я написала мужчина. Иди, mejor, hermano. Que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed, el castillo, la torre, yo soy la espada que guarda el caudal, tú el aire que respiro yo, y la luz de la luna en el mar, la garganta que ansio
Predstavujem ti snúbencov, ktorí požiadali o uzavretie manželstva. Ženích Michael Balok, nevesta Mária Bendíková, svedkovia uzavretia manželstva sú René Sabo a Zuzana Kerekešová. Snúbenci v žiadosti o uzavretie manželstva súhlasne vyhlásili, že im nie sú známe okolnosti, ktoré by vylúčovali uzavretie manželstva, že navzájom poznajú svoj zdravotný stav a dohodli sa, že po uzavretí manželstva budú používať spoločné priezvisko Balok-Balogová. Na základe dokladov pripojených k žiadosti o uzavretie manželstva sú obaja snúbenci podľa platného práva spôsobili na uzavretie manželstva. Ďakujem. Tak som sa vás chcela niečo opýtať, takto na úvod. Aj teba, Samajka, aj teba, vlastne Miško. Ešte sa pamätáte, ako ste sa možno cítili, keď ste dostali darček? Možno ty, Majka, knihu Ako mať šťastný rodinný život. Išlo o Braillové písmo, ktorú ti dal vlastne Miško. Tú knihu ti musel aj nejako zabezpečiť do toho Braillového písma. Alebo ty, Miško, ako si sa cítil, keď si dostal od Majky darček, keď si sa dal sa pokrstiť a hneď ti dala vytlačiť fotku a urobila ti balíček? Tak tie pocity možno máte ešte v pamäti, že viete si to zrejme si vybaviť. Ja keď som s vami sa rozprával, tak viem, že keď som sa vás pýtal, že
aký najkrajší darček ste si zatiaľ dali, ktorý vám urobil najväčšiu radosť, tak to bolo práve tieto dve veci, ktoré som spomenul. No a je zaujímavé, že aj Jehova je veľmi rád, keď ste šťastní a keď sa radujete. A preto aj od Jehovu ste dostali jeden nádherný dar. A tým darom je niečo, čo pre vás urobil už v raji. A my sa teraz chceme pozrieť spolu hneď do úvodnej knihy v Biblii, do 1. Mojžišovej, do 2. kapitoly. A odtiaľto si prečítame teraz niekoľko veršov, ktoré nám popíšu ten dar, ktorý ste, Majka, Miško, aj vy takisto ho dostali. Tak môžeme sa pozrieť hneď od verša 21. A chceme sa pozrieť teda na ten dar, ktorý vám dal Jehova. Vtedy Boh Jehova vlastne uvedol človeka do hlbokého spánku a kým spal, vzal jedno z jeho rebier a telo na tom mieste uzavrel. Z rebra, ktoré Boh Jehova vzal z človeka, vytvoril ženu a priviedol ju k človeku. Všimli ste si teda, čo bolo týmto darom, ktorý ste dostali od Jehovu? No ide o nádherný dar, ide o manželstvo, že? To je krásny dar. A my vidíme, že Jehova to urobil tým spôsobom, že vytvoril ženu, čiže vlastne manželku pre Adama práve z jeho rebra. Už to, že to urobil takýmto spôsobom Jehova, tak už to nám ukazuje, alebo hovorí nám o tom, že chce Jehova veľmi, aby bol blízky vzťah medzi ženou a mužom, medzi vlastne manželom. Pozrite sa, ako to zapôsobilo na Adama, ten dar, ktorý dostal. Pozrite, čo povedal. Vtedy človek zvolal: toto je konečne kosť z mojich kostí a telo z mojho tela. Tady sa veľmi tešil, že Adam, že dostal manželku, niekoho s ním bude môcť stráviť čas a možno aj tie svoje skúsenosti a celý život. No a ešte pozrime 24. verš, pretože ten nám hovorí ešte niečo ďalšie o tomto dare. Preto muž opustí otca a matku a bude rýpnuť k svojej manželke a stanú sa jedným telom. Tak tu nám Jehova hovorí, že si veľmi praje, aby ten dar, ktorý ste dostali aj vy, Miško a Majka, tak aby ten dar bol navždy. Jednoducho, aby to bolo niečo, čo vám bude robiť šťastie a radosť po celý život. Ako by ste možno opísali šťastné manželstvo? Ako si predstavujete šťastné manželstvo, keby sa vás na to niekto opýtal? Tak niekto by možno povedal, že šťastné manželstvo je také, keď je to manželstvo, kde nie sú žiadne ťažkosti. Ako dva vtáčiky, ktoré sú vedľa seba, robia len hrku celý čas, že? Ale my vieme, že toto není úplne taká realita. Šťastné manželstvo Jehova hovorí, že to je manželstvo, kde sú aj nejaké ťažkosti, kde prídu aj nejaké problémy, ale kde tieto ťažkosti a problémy spolu dokážete zvládnuť a vyriešiť. A my sa teraz chceme pozrieť na to, že čo je takým kľúčom, aby aj to vaše manželstvo mohlo byť naozaj skutočne šťastné. Aby tak, ako ste sa cítili, keď ste si dali vy tie darčeky, tak ako sa cítite teraz, tak aby ste sa cítili naozaj veľmi dlhý čas a počas celého života. Tak čo je tým kľúčom pre to šťastné manželstvo? Tak skúste si prosím predstaviť také dva domy. Ten jeden dom je postavený na takom ako keby piesku, niekde si predstavte, že na pláži, a ten druhý dom je postavený niekde, môžete si predstaviť niekde na nejakej skále, niekde ďalej od pláže. Teraz tu príde vietor k tomu domu, ktorý je postavený na piesku. Tak čo sa stane? Tak je možné, že ten dom sa zakýve, alebo možno aj dôjde k nejakému poškodeniu, už aj keď je slabší vietor, že? A keď príde nejaký riadny, silný vietor, tak môže dôjsť k tomu, že ten dom sa aj vážne poškodí. Čo sa stane s tým domom, ktorý je postavený na tej skále, niekde tam ďalej, keď príde ten slabší vietor? Tak asi nič, že? S tým domom ten dom ostane stať. Keď príde nejaký silnejší vietor, tak možno sa ten dom trošku aj zakýve, ale nič vážneho sa s tým domom nestane. No a teraz si predstavte, že príde na miesto vetra, že príde taká riadna búrka. My to tu poznáme z okolia, také riadne búrka. Teraz príde taká riadna búrka, tak čo sa stane s tým domom, ktorý je na pláži, niekde na piesku? No tak zrejme sa stane to, že ten dom sa úplne zrúti alebo vážne poškodí. Čo sa stane s tým domom, ktorý je postavený niekde tam ďalej na tej skále? No tak možno, že aj niekde opadne nejaký kus omietky alebo dôjde k nejakému drobnému poškodeniu, ale nič vážneho sa nestane. Takže keď sa vrátime k tej otázke, že čo je kľúčom pre šťastné manželstvo, tak aj z tohto príkladu pekne vidno, že kľúčom pre šťastné manželstvo je dať manželstvu dobrý základ. A ten najlepší základ, ktorý môžete dať aj vy dvaja svojmu vlastnému manželstvu, je práve keď zapojíte, alebo keď do manželstva vstúpi Jehova.
Čiže ten najlepší základ, ktorý môžete urobiť, je keď budete žiť spolu s Jehovom. Je to logické aj preto, že Jehova vytvoril, že od Jehovu ste dostali ten dar tohto manželstva. Ale zároveň ti Miško Jehova veľmi dobre rozumie. Veľmi dobre vníma tvoje pocity. Možno vidí teraz, že trošku máš aj stres, nie, keď stojíš pred ľuďmi. Takisto Majka tebe rozumie úplne. Teraz vidíš, že tiež, že čo ti robí radosť, čo ti robí šťastie. A Jehova si veľmi praje, aby to vaše manželstvo, tie pocity, ktoré máte teraz, tak aby ste ich zažívali naozaj po celý čas a navždy. A predstavte si, že Jehova si tak veľmi praje, aby ste boli šťastní, že dáva aj konkrétne rady pre teba, Miško, ako pre manžela a zároveň aj pre teba, pre Majku, ako pre manželku. Čo robiť preto, aby to vaše manželstvo naozaj mohlo byť skutočne šťastné. A taká tá základná vec je, a vy to veľmi pekne robíte, že zapojiť čo najskôr Jehovu do manželstva. Tak ja o vás viem, že už keď ste sa spoznali, že vy ste sa vlastne tak stretli alebo spoznali, že bol COVID a ste písali listy a boli ste v službe, že? Z jedného zboru, s druhým zborom sme spolupracovali a bola služba, tak ste sa spoznali vlastne, odtedy ste si začali vytvárať vzťah po nejakom čase. A je pekné, že celý čas, keď ste si vytvárali vzťah, keď ste spolu chodili, keď ste sa spoznávali, tak ste to robili spolu s Jehovou. O vás viem, že ste si študovali, stále si študujete Bibliu, že sa spolu modlíte. A toto je vynikajúce, pretože takto dávate vášmu manželstvu ten najlepší základ. Takto tvoríte to manželstvo s Jehovom. Takto zapájate Jehovu do manželstva a takto vlastne jednak aj vy sami dvaja, že si posilňujete vzťah, ale posilňujete si vzťah aj spolu s Jehovom. Tak pred chvíľočkou sme hovorili, že Jehovovi na vás tak veľmi záleží, že vám dáva konkrétne rady. Tak ideme sa pozrieť najprv na teba vlastne, Miško, ako na manžela. A na rady, ktoré dáva tebe. Tak v podstate od dnes sa pre teba niekoľko vecí, Miško, zmení. Napríklad jednou z takých kľúčových vecí, ktorá sa zmení, je, že Jehova hovorí, že stávaš sa hlavou svojej vlastnej rodiny. Tak to je celkom taká dôležitá úloha, ktorú ti dáva Jehova. A Jehova hovorí, že to je úloha, ktorú zveril tebe, Miško. Nie Majke, ale tebe. A hovorí, že takto je to jednoducho dobre, keď je to takto, že ty budeš hlavou rodiny. Tak ako, Miško, na túto úlohu sa tešíš? Tak to je výborné, to sme radi. Ale možno chceme sa trošku pozrieť, že čo zahrňa táto úloha, alebo čo to obsahuje. Keby sme to chceli úplne zjednodušiť teraz, že by sme to chceli povedať veľmi krátko, tak, že aby si ako hlava rodiny využil to, čo si sa už naučil o Jehovovi pri osobnom štúdiu a to, čo sa ešte naučíš, na to, aby si sa postaral o svoju rodinu, aby si viedol svoju rodinu. V tomto prípade ste to zatiaľ byť dvaja, si to ty a Majka, aby si zároveň sa postaral aj o potreby svojej rodiny. No a vy ako rodina budete mať niekoľko potrieb, že? Budete mať potreby, ide o duchovný ohľad napríklad, čiže o duchovné potreby. Tak tu ti, Miško, Jehova hovorí, že tu si daj zvlášť záležať v tejto oblasti. Daj si záležať na tom, aby ste spolu ako rodina pokračovali v tom, čo ste dobre začali. Aby ste si každý deň čítali Bibliu. Aby každý deň ste venovali nejaký čas Jehovovi. Urob čo najskôr, všetko preto, aby si pomohol Majke sa zapojiť do nového zboru, že? Aby ste si takto spolu mohli udržiavať blízky vzťah s Jehovom. Okrem toho budete mať ale aj citové potreby. Tak tu v tejto oblasti môžeš myslieť na to, že teraz, to, že sa máte radi, tak to viete, to si aj poviete, že? Ale ukáž Majke, že je pre teba dôležitá aj neskôr, možno aj tie ďalšie dni, ktoré prídu. Nielen raz v roku, keď si budete výročie pripomínať, ale rob to tak často, ako môžeš, že? My jednoducho ako muži sme vytvorení tak, že my možno neúplne stále radi hovoríme o svojich pocitoch. Ale ženy to potrebujú počuť. Potrebuje to Majka počuť, že ju máš rád. Tak jej ukáž, Miško, že ju máš rád. Povedz jej to. Alebo napríklad pochvál ju aj pred druhými ľuďmi, ak je to vhodné, za pekné veci, ktoré robí. Ďalšia oblasť, kde budete mať potreby, tak sú hmotné potreby. Tak tu Jehova hovorí zase, že ty ako hlava rodiny, Miško, máš hlavnú zodpovednosť za to, aby si sa postaral o to, aby ste ako rodina mali tie základné potreby pre život. Ale tu ťa aj tak trošku upozorňuje Jehova, že daj pozor, že buď tu taký veľmi rozumný a vyrovnaný,
aby sa nestalo to, že sa budeš teraz starať len o hmotné potreby a tie ostatné citové, duchovné potreby išli ako keby že do úzadia. Tak tu ti hovorí, že usiluj sa zároveň o vyrovnanosť a rozumnosť. A potom ďalšia oblasť ešte, že budete si potrebovať aj oddychnúť, aj sa nejako zabaviť, tak je dobré, keď na to myslíš takisto ako hlava rodiny. No a si predstav, že Jehova hovorí, že chce, aby si bol hlavou rodiny, ale nie len tak hociakou hlavou rodiny, lebo takých hlav je po svete veľmi veľa, ktoré sú kvázi hlavou, ale Jehova chce, aby si bol naozaj výbornou hlavou rodiny. Tak sa poďme pozrieť do listu Efezanom. Môžeme si to spolu otvoriť. Bude to 5. kapitola. Miško, pozrieme sa spolu, ja vám to po chvíľku prečítam. Pozrieme sa na také 3 konkrétne verše, ako keby 3 konkrétne rady, ktoré ti hovorí Jehova, čo urobiť preto, aby si bol naozaj vynikajúcou hlavou rodiny. Tak ideme najprv na 25. verš, 5. kapitola listu Efezanom, 25. A tu hovorí, to je také povzbudenie, že manželia vlastne milujte svoje manželky, ako aj Kristus miloval zbor a vzdal sa za ne svojho života. Miško, všimol si, čo ti tu radí Jehova? No, Jehova radí, aby si napodobnil nejaký vzor, ktorý ti dal, a tým vzorom je Ježiš Kristus. To je naozaj skvelý vzor, pretože od neho sa môžeme veľa naučiť. A už hneď tu v tom verši, v tom 25. som čítal o takých 2 vlastnostiach, ktoré sa môžeš naučiť od Ježiša. Tá jedna vlastnosť je napríklad láska. Takže Jehova ti hovorí, že buď láskavou hlavou rodiny. Ako toto môžeš napríklad urobiť? No, Jehova ti zveril zodpovednosť urobiť napríklad tie rozhodnutia, ktoré sa týkajú vašej takisto rodiny, že? To je tvoja zodpovednosť, tvoja úloha, ale ty si láskavá hlava rodiny a preto ťa zaujíma, čo si myslí Majka. Chceš vedieť Majkin názor na tú vec, že? A keď je to čo len trošku možné, tak je výborné, keď Majkin názor zoberieš do úvahy, aj pri tom, keď budete robiť to rozhodnutie. Tak to je napríklad spôsob, ako môžeš byť láskavou hlavou rodiny. Ale keď v tom 25. ešte vidíme ďalšiu vlastnosť, a to je obetavosť. My vieme o Ježišovi, že bol ochotný obetovať aj život, že? Tak ty možno, že nemusíš teraz obetovať za Majku svoj život, ale možno niekedy také tie drobné veci. Tak o Majke viem, že celkom rada ide do obchodu si pozrieť nejaké veci. Viem o Majke aj to, že chce poznať tvoj názor napríklad, keď sa oblieka, že čo si obliec, ako to zladiť a tak ďalej. A o tebe zase vie, Miško, že nie úplne ťa to baví. A úplne tomu chápem a rozumiem. V každom prípade obetavosť môžeš prejaviť tak, a ty to veľmi pekne robíš, že Majke rád ochotne poradíš, že jej venuješ ten čas a že aj ty mi ukážeš, že naozaj je pre teba veľmi cenné. Ideme pozrieť na ďalší verš, 28. A tak aj manželia majú milovať svoje manželky ako vlastné telo. Kto miluje svoju manželku, tak vlastne miluje seba. Tak tu je rada, ktorú ti dáva Jehova, že máš mať rád Majku ako svoje vlastné telo. Tak ty máš rád svoje vlastné telo, nie? To je úplne pochopiteľné, to máme asi radi všetci. A keď mám rád sám seba, tak sa chcem o seba dobre starať, že? Tak dobre staraj aj o Majku. Keď máš rád sám seba, svoje vlastné telo, určite by si sa nechcel nejako zraniť alebo si nejako ublížiť, že? Na schvál. Tak je jasné, že Majku by si nechcel nejako ublížiť fyzicky, ale niekedy častejšie ublíži práve to, čo povieme. Tak je dobre, keď na to, Miško, budeš myslieť, aj keď budete možno riešiť potom nejaké ďalšie otázky alebo veci. No a potom je pekné ešte, že tak ako asi sám od seba neočakáva, že budeš na 100% úplne krásny, všetko v poriadku, zdravý a bez problémov, tak neočakávaj, pokiaľ ide o dokonalosť, ani od Majky. Ani ty nerobíš úplne všetko v poriadku, tak neočakávaj, že Majka bude robiť úplne všetko bez chyby. No pozrieme ešte 29, to je posledný verš, ktorý sa bude týkať, Miško, teba dneska. Veď nikto nikdy nemal v nenávisti svoje telo, ale živí ho a starostlivo opatruje tak, ako Kristus zbor. Tak to súvisí s tým telom, ale teraz tá myšlienka, ktorá tu je, že živí ho a starostlivo opatruje. Tak Jehova hovorí, že toto je tiež niečo veľmi dôležité, aby si sa starostlivo staral o Majku. A napríklad
keď si predstavíš, že by si mal na tele nejakú ránu, tak chceš to dať čo najskôr nejako do poriadku, že aby sa to zhojilo, aby si bol znovu zdravý. Tak keď budete riešiť možno niečo s Majkou, možno príde aj nejaký problém, nejaká ťažkosť, myslí na to, že dá to čo najskôr do poriadku. Že nie je dôležité, kto má pravdu v tej situácii, ale dôležité je, aby ste čo najskôr vyriešili ten problém. A ty ako hlava rodiny v tom môžeš urobiť veľmi veľa. Tak to bolo, Miško, niekoľko rád, ktoré sa týkali teba ako hlavy rodiny. Teraz sa ideme pozrieť na teba, Majka. Tak je veľmi pekné, že si chvíľočku počkala. Chceme sa teraz pozrieť na to, že vlastne aj pokiaľ ide o teba, tak sa tiež viacero vecí sa zmení, že? Ty sa stávaš zrazu, získavaš významnú úlohu a to je manželka. V Biblii je táto úloha označená, ide o doplnok. Tak my keď dneska, keď povieme, že ide niekde o doplnok, tak to je väčšinou také niečo, čo nie je až tak veľmi cenné, že? Tak to tak nejako môžu ľudia vnímať. Ale nie je to tak, Majka. Nie je to tak, pokiaľ ide o ten pohľad, ktorý má na teba Jehova. Pretože už teraz, keď si počúvala to, čo Jehova chcel povedať vlastne, teraz pred chvíľkou vlastne Miškovi, tak si počula, alebo možno si z toho cítila, že ako Jehovovi veľmi záleží na tom, aby sa Miško k tebe dobre správal, že? Aby ti preukazoval úctu napríklad. Aby s tebou zaobchádzal ako s takou krehkou nádobou, ktorá je veľmi vzácna a veľmi cenná. A toto je pohľad, ktorý má na teba Jehova. A okrem toho Jehova hovorí ešte aj, že aj tvoja úloha v manželstve je kľúčová preto, aby vaše manželstvo bolo šťastné. Tak sa pozrieme na nejaké dve rady, ktoré radí tebe zase Jehova. Tak ostaneme v tom liste Efezanom, v 5. kapitole. A pozrieme sa teraz od 22. verša. Manželky nech sa podriadujú svojim manželom tak, ako sa podriadujú Pánovi. Lebo manžel je hlavou svojej manželky, ako je aj Kristus hlavou zboru svojho tela, ktorého je záchrancom. Ako je zbor podriadený Kristovi, tak nech sú manželky podriadené svojim manželom vo všetkom. Majka, tak si všimla, že ako môžeš ty ukázať, alebo čo môžeš ty urobiť, aby bolo vaše manželstvo šťastné. Tak Jehova hovorí, že urob to isté, čo Miško, napodobný príklad Ježiša Krista. Pretože aj pokiaľ ide o Miška, tak on má nad sebou hlavu, tu je Ježiš Kristus. A tak ako sa Miško podriaduje tejto hlave, tak Jehova hovorí, že je dobré, keď sa ty budeš podriadovať zase svojej hlave, ktorou je od dnešného dňa Miško. Toto môže byť celkom náročné, pretože viem o tebe, že sú veci, ktoré ti idú ti rýchlejšie, že? Možno si v niečom šikovnejšie ako Miško. A je to úplne to normálne. U nás mužov zase je to niekedy tak, že my sme schopní sa zamerať na jednu vec, že? A keď to riešime, tak sme úplne na to zameraní a mnoho vecí nám odíde dookola a popri tom utečie. Ale u vás už je to niekedy tak, že u manželiek, že jednoducho vyriešite jednu, druhú, tretiu, štvrtú, piatu a ešte viete aj kvôli čomu, kde, ako, viete si to pospájať. A my vás za to máme veľmi radi, že ste také rýchle a častokrát šikovné, že? A Jehova ťa má veľmi rád, ale zvlášť preto, že aj napriek tomu, Majka, rešpektuješ Miška ako hlavu svojej vlastnej rodiny. A to je veľmi pekné a veľmi, veľmi cenné. A nielen, že ho rešpektuješ, ale navyše sa mu aj rada a ochotne podriaduješ. A toto môže byť niekedy zložité. Hlavne, keď príde napríklad k tomu, že idete teraz niečo riešiť, nejakú otázku, ty by si to chcela tak a vidíš, že toto by bolo dobre, keby ste to urobili tak. Ale Miško má na to iný názor a hovorili sme, že Jehova zveril úlohu Miškovi, aby urobil to rozhodnutie. A urobí to rozhodnutie, možno, ktoré aj sa ti nemusí úplne páčiť, že? A teraz ešte navyše by sa mohlo stať, že to aj neúplne veľmi dobre vyjde, to Miškové rozhodnutie. Tak čo v takej situácii? Ako môžeš vtedy ukázať, že napodobňuješ Ježiša Krista, že chceš byť dobrou hlavou, teda vlastne, že sa chceš podriadovať svojej hlave? Tak je výborné, že aj napriek tomu, že keby ste tu urobili tak, ako si ty chcela, tak by to bolo možno inak vyšlo, tak je pekné, že aj vtedy si uvedomuješ svoju úlohu manželky. Uvedomuješ si, že ako veľa môžeš prispieť k tomu, aby vaše manželstvo s Miškom bolo šťastné. A preto je pekné, že aj vtedy Miška rada podporíš. Aj vtedy ukážeš Miškovi, že áno, Miško, to nevadí, možno na budúce urobíme to rozhodnutie trošku inak, neboj sa, spolu to zvládneme. A pozrieme sa ešte na druhú radu. Tu nájdeme v tej 5. kapitole úplne posledný 33. verš. Teda každý z vás nech
vlastne miluje svoju manželku ako sám seba. A manželka nech si hlboko ctí svojho manžela. Tak teraz sa teba týka hlavne ten záver, Majka. A tu Jehova hovorí o takom ďalšom spôsobe. A tu Jehova hovorí, že je dobré, keď si ctíš svojho manžela, čiže ide o Miška. Ale zároveň tu Jehova hovorí aj o takej miere tej úcty, ktorá by mala byť. Hovorí, že hlboká úcta voči Miškovi. Tak ako by si mohla ukázať, ako to môžeš uplatniť alebo urobiť. Tak ak si na to ešte neprišla, tak o chvíľku zistíš, že aj my ako muži, a takisto aj Miško, že máme chyby, aj keď možno, že to neradi úplne, že priznávame, že je to tak, ale tie chyby máme. A to, že máš hlbokú úctu voči Miškovi, tak ukážeš krásne tým, ako sa o ňom budeš napríklad vyjadrovať. Keď budete sami doma, že? Keď možno, ako sa budeš vyjadrovať o ňom pred svokrovcami alebo rodičmi. Alebo možno, ako sa budeš vyjadrovať o Miškovi pred ďalšími ľuďmi, keď budete niekde v spoločnosti. Tak keď si manželka, ktorá má hlbokú úctu, tak nebudeš sa chcieť Miškovi nejako vysmievať, alebo si robiť srandu možno na nejaký jeho účel, alebo na jeho konto. No a hlbokú úctu môžeš pekne ukázať ešte aj tým, že sa budeš dobre starať o domácnosť. Keď si Miško k vám niekoho pozve na návštevu, tak bude môcť s hrdosťou povedať, že pozrite, ako Majka sa pekne stará o našu domácnosť. A ty tiež veľmi pekne ukážeš to, že máš Miška v hlbokej úcte ako svojho manžela a že v konečnom dôsledku chceš rešpektovať Ježiša ako vašu hlavu, ktorú máte. A viete, aký bude výsledok, keď uplatníte tieto rady, Miško, Majka, ktoré sme teraz tu, týchto pár len vecí. A vy pri osobnom štúdiu, spoločnom rodinnom uctievaní nájdete ďalšie rady, ktoré vám dáva Jehova. Ale keby ste už len tieto uplatnili, o ktorých sme teraz sa rozprávali, tak Jehova hovorí, že už toto vám veľmi pomôže, aby keď príde ten vietor, keď príde tá búrka, aby ste tu spolu s Jehovom zvládli a tak, ako sa cítite dneska, aby ste sa cítili i naďalej. Tak dnes ste krásne oblečení obidvaja, že? A viem, koľko to stalo úsilia námahy, kým vás ste našli Miško oblek, niekde dať uši, teraz vyskúšať, Majka v tých šaty, že chcelo to aj určité financie, chcelo to čas, že a teraz zladiť aj doplnky, kvety a ďalšie tie veci. Tak je naozaj vidno, že ste si veľmi pekne dali záležať. A v Biblii na jednom mieste Jehova hovorí, že ešte o jednom druhu oblečenia, a ten druh oblečenia hovorí o takej vlastnosti, aby ste si obliekli vlastne lásku. A o láske hovorí, že je to preto, že dokonale chráni jednotu manželstva. Preto sa dobre starajte o ten cit, ktorý cítite teraz, o lásku. A robte všetko preto, aby ste ho ešte viac povzbudzovali a ešte viac ho vlastne ich živili. A to môžete robiť tým, že sa budete spolu rozprávať. To môžu byť častokrát drobné tie rozhovory. Každý deň si nájsť chvíľku času na to, aby ste sa spolu rozprávali. Dobre sa počúvať, keď sa rozprávate. Niekedy je to tak, že možno, že Miško bude vykonávať nejakú činnosť a ty, Majka, mu chceš niečo povedať, ale možno budeš vidieť, že teraz na to nie je vhodný čas, že radšej mu to povieš inokedy. Ale možno ty, Miško, keď príde za tebou Majka, tak možno, že urobíš to, že dobre, teraz Majka, na chvíľku dám prácu preč a idem sa ti venovať, lebo vidím, že je to pre teba dôležité, rád si ťa vypočujem. Vytvorte si zvyk z takýchto drobných vecí, ktorými si ukážete, že sa máte radi. To môže byť aj nejaký drobný darček alebo drobnosťou ukázať, že sa máte naozaj veľmi radi. Pretože Jehova hovorí, že keď si oblečete lásku, že to je vlastnosť, ktorá jednoducho nemôže nikdy zlyhať. Príde vietor, príde búrka, prídu ťažkosti, skúšky, ale láska vám pomôže, aby ste to všetko zvládli. Tak teraz by som sa vás rád opýtal dve otázky. Najprv teba, ženich. Chcel by som sa ťa opýtať, ženich vlastne Michal Balok, či si berieš dobrovoľne v prítomnosti Boha Jehovu a týchto svedkov, ide o Máriu Bendíkovú za svoju manželku, že budeš milovať ju, starať sa o ňu v súlade s Božím zákonom pre kresťanských manželov, ako je vyjadrený vo Svetom písme, a to po celý čas, keď tu budete spolu žiť? Áno, beriem. Ďakujeme, Miško, za tvoju veľmi jasnú a zreteľnú odpoveď. Teraz sa chcem opýtať teba, zase sestra, teda nevesta Mária Bendíková, či si berieš dobrovoľne v prítomnosti Boha Jehovu a týchto svedkov, ide o Michaela Baloga za svojho manžela,
Budeš ho milovať, starať sa o neho, preukazovať mu hlbokú úctu v súlade s Božím zákonom pre kresťanské manželky, ako je vyjadrený vo Svetom písme po celý čas, keď tu budete žiť? Áno, beriem. Veľmi pekne ďakujem aj za tvoju odpoveď. Tak po vašich naozaj jasných a súhlasných odpovediach na tieto položené otázky by som vás poprosil, aby ste zložili manželský sľub. Tak môžete sa otočiť navzájom k sebe. A môžeš mať to knižko, nech sa páči. Ja, Michael Balog, beriem si teba, Mária Bendíková, za svoju manželku a budem ťa milovať a starať sa o teba v súlade s Božím zákonom pre kresťanských manželov, ako je vyjadrený vo Svetom písme, a to po celý čas, kým budeme spolu žiť na zemi, podľa Božieho manželského usporiadania. Ja, Mária Bendíková, beriem si teba, Michael Balog, za svojho manžela a budem ťa milovať a starať sa o teba a budem si ťa hlboko vážiť v súlade s Božím zákonom pre kresťanské manželky, ako je vyjadrený vo Svetom písme, a to po celý čas, kým budeme spolu žiť na zemi, podľa Božieho manželského usporiadania. Tak ste to krásne vyjadrili, veľmi pekne vám ďakujeme za tieto manželské sľuby. A teraz by som vás poprosil, nasleduje podpísanie zápisnice. Takže najprv poprosíme, pôjde o ženicha, potom pôjde o nevestu a potom vás predstavíme. Ešte chvíľočku, Miško, môžeš počkať? Teraz po podpise zápisnice si môžete vymeniť takisto ručky. Radi, že máte každý vlastnú ručku. A teraz môžete si na svoje vlastné popliekať z manželský bosk.
univerzít manželstva. Vyhlasujem toto manželstvo za pravoplatne uzavreté. Čo Boh spojil, nech žiaden človek to nerozvedie. Tak teraz by sme sa mohli spoločne ešte sa pomodliť. Chceli by sme sa pre Tebou skloniť, náš Oče, Pán Jehova, pretože sme veľmi šťastní, keď vidíme takúto krásnu dvojicu, ktorá spolu si vytvárala vzťah, ktorá ťa zapojila do tohto vzťahu. Ďakujeme Ti za Miška a Majku, ktorí ťa majú veľmi radi, Pán Jehova. Chceme ťa veľmi poprosiť, aby si ich viedol na ceste, teraz, na ktorú nastúpili spoločne. Veľmi si prajeme, aby boli šťastní, Pán Jehova, aby tie pocity, ktoré zažívajú teraz, aby zažívali i naďalej. A sme si istí, že Ty im veľmi chceš v tom pomôcť. A my ťa prosíme, Pane, aby si im dal svojho Svätého Ducha, aby si im pomohol, aby tá láska, ktorú cítia teraz, aby bola ešte hlbšia, ešte pevnejšia, aby sa mali naozaj čím ďalej tým ešte radšej. My ťa chceme, Pane, poprosiť, aby si ich viedol na ceste teraz a prosíme ťa o to, aby si im dal silu, aby mohli zvládnuť aj ťažkosti, ktoré prídu. Aj tie návrhy, ktoré dávaš, vieme, že sú vynikajúce, že veľmi pomáhajú a prosíme ťa preto, aby si pomohol aj Miškovi ako hlave rodiny, aby sa mohol s láskou starať o Majku, aby mohol dať pocítiť, aký ju má veľmi rád a že je pred ňou tá najdôležitejšia v živote. My ťa prosíme, Pane, a zároveň aj o vypočutie tejto modlitby a to v mene Tvojho Syna Ježiša Krista. A teda amen. Amen. Dostala jedna veľmi krásna, radosná povinnosť, alebo taká výsada, že vám môžem predstaviť Miška a Majku ako manželov Balógových. Tak milí bratia a sestry, milí prítomní, chceme vám aj my ako novomanželia povedať jedno veľké ďakujem, že ste mohli byť tu s nami. Veľmi vám ďakujeme za to, že ste boli ochotní prísť či už cez Zoom alebo osobne. Ďakujeme vám ešte raz a neviem, možno keď sa možno nestihneme stretnúť s každým, tak aspoň takto vás môžeme objať a verejne vám poďakovať. A ešte jedna vec. Máme pre vás aj také malé občerstvenie, tak prajeme vám dobrú chuť, takže pochutnajte si, užite si to s nami a ďakujeme vám veľmi pekne. A tiež vás Jehova žehná za vašu podporu pre nás. A máme vás veľmi, veľmi radi. Jaan nadara me man lenda naizdra Rajma achel mirodel barizoro mandel te adai man sahin jana me isto somoy duk soin nae som ciao da man zordel Oile Jehova som Oi man le star chunio O camel paž man profurte Me isto som
Te quiero.
mi orgullo y mi primor, no más a ti daré mi eterno amor. Contigo es un placer servir a nuestro Dios, por siempre te daré respeto y devoción. Estar unidos los dos es un regalo de Dios. Te quiero de verdad cada día más, mi dulce amor. Estar unidos los dos Es un regalo de Dios, por ti le quiero dar gracias a Jehová, mi dulce amor, mi dulce amor, mi amor. Pred svítaním je na nohách a s prosbou na perách. Otče, pomôž nám, prosí za deti, prosí za bratov všetkých. Život má plný trápenia, no nikdy nádej nestráca. Láskavá k druhým je a tá pieseň jej stále v mysli znie. Budem pri tebe stáť, silu ti dám rád, ver mi, som s tebou, nemusíš sa báť, to jej odvahu dá, tie slova už pozná, on sám ťa upevní, on sám ťa posilní. Tak sa do práce dá, oddych nepozná, ale v duši pokoj má. Kráča s dôverou, predsa jej Boh je s ňou, má aj verných priateľov. Len s Jehovom vie všetko zniesť a na krídlach orlých sa do výšky vzniesť, tak prosí ho aj dnes. Už strácam silu, tak ma dnes Boh na ňu z výšky pozerá a aj on v očiach slzy má. Tak rád jej pomôže, tak rád jej vždy s láskou pošepká. Budem pri tebe stáť, silu ti dám rád, ver mi, som s tebou, nemusíš sa báť, to jej odvahu dá, tie slova už pozná, on sám ťa upevní, on
sám ťa posilní. On sám ťa upevní, on sám ťa posilní. Svet už nepozná, kto má, po čom túžim, kde priateľov si nájsť, ľudí, čo dávať chcú, vždy útechu v nich mám. Láska vzájomná, nech večne spája nás. Bratov, sestry mám, ľudí všetkých rás a všetkých národov. Mám v nich priateľov, náš Boh láskou spája nás. Ten krásny Jehovov sľub poznám, 100-krát viac ti dám. Dnes už viem, je pravdivý, bratov, sestry mám, máme vrúcne priateľstvo, tie túži každý nájsť. Zázrak je, že náš Boh dnes láskou spája nás. Tých vzácnych ľudí Boh túži nájsť, zbor nádherný z nich tvorí, tam bratov, sestry mám, ako svieža rosa ranná, príjemná, sú mi rodinou, náš Boh láskou spája nás. Vzácni ľudia zo všetkých národov a rás. Zázrak je, že náš Boh dnes láskou spája nás. Náš Boh nás hľadá, má náruč do korán, je naším Otcom nežným a skláňa sa až k nám. Vrúcne priateľstvá a nádej dáva nám. Láska vzájomná, vzácne puto spája nás. Vernou láskou navždy spája nás. Spája nás. Spája nás. Je stále jasnejšie, že sú tu dni posledné. Svet má len pár dní, kto z nás pôjde k ním,
kto z nás im nádej dá. Ten strach, čo vnútri mám, viem, sám nad ním nevyhrám. Bože, daj, nech láska zvíťazí, nech cítim túžbu ísť. Zrazu oheň v srdci mám, už viac sa nezdržím, o nádeji im hovorím. Tvoj duch vo mne pôsobí, som pravdou nadšený. Strach mám, no hovorím. Viac nemlčím. Kým nám Boh dáva čas, túžim s nádejou všetkých nájsť, lebo viem, že čas je skrátený. Svet má byť súdený. Zrazu oheň v srdci mám, už viac sa nezdržím, o nádeji im hovorím. Tvoj duch vo mne pôsobí, som pravdou nadšený. Strach mám, no hovorím. Viac nemlčím. Nech aj tvoj oheň horí, stále dúchaj doň. Už máme len pár dní, tak klop a zvoň. Poď miernych nájsť. Zrazu oheň v srdci máš, už viac sa nezdržíš, o nádeji im hovoríš. Tvoj Boh v tebe pôsobí, si pravdou nadšený. Strach máš, no hovoríš. Viac nemlčíš, aj keď strach máš, tak hovoríš. Aj keď okolo vládne zmätok posledných dní, za Ježišom ísť vždy som odhodlaný. Na cestu mi svieti, dobré rady mi dá, môj pastier a vzor, svetlo pre všetkých má. Nie všetci chcú ísť za ním, môj názor a vieru súdia. Kto z nich však vie, kam ísť, kto z nich viac, než on mi dá. Len môj pastier vie, kam ísť. On život dáva, dáva nádej, len môj pastier vie, kam
zbore ochranu cítim, Ježiš nad nami bdie. Tu priateľov mám, bratstvo milované. Boh Jehova z lásky Syna poslal sem k nám. On priniesol nádej, slova života nám. Nie všetci chcú ísť za ním, môj názor a vieru súdia. Kto z nich však vie, kam ísť, kto z nich viac, než on mi dá. Len môj pastier vie, kam ísť. On život dáva, dáva nádej. Len môj pastier vie, kam ísť. Pred pasou ma chráni, pred vlkmi ma stráži. Môj pastier, Boží Syn, kráčam s ním. Len môj pastier vie, kam ísť. On život dáva, dáva nádej. Len môj pastier vie, kam ísť. Pred pasou ma chráni, pred vlkmi ma stráži. Môj pastier, Boží Syn, kráčam s ním. Len môj pastier vie, kam ísť. Nikdy, nikdy nechcem z cesty zísť. Táto pieseň je aj o vás. Kdekoľvek ste, znie aj vám. Boh má dnes svoj ľud krásny. Jeden národ, ľud z rôznych krajín. Spája ho pravdou, láskou. Je to zázrak, čo žiari dnes tmou. Keď prídu dni zlé, nik z nás nie je sám. Sme blízko, my k vám, vy zas k nám. Buď silný, sme blízko, veď vieš, že patríš k nám. Buď silný, sme blízko, veď spája nás Boh sám. Buď silný, sme blízko, aj v búrkach náročných. V každej chvíli spája nás Boh láskou. Tou láskou vzájomnou. Sme národ z rôznych kútov, pestré tváre, sme z rôznych zvykov. Pravda však má moc spájať, učí nás dávať a blížnych mať rád. Nech pôjdeš kam chceš, vždy nájdeš aj nás. Ľud krásny ťa víta, si náš. Buď silný, sme blízko, veď vieš, že patríš k nám. Buď silný, sme blízko, veď spája nás Boh sám.
aj v trápení. Bol som sám, no dnes teba Jehova už mám. Viem, že nie si vzdialený, tebe z lásky rád srdce dám. To tvoj hlas vrúcný, súcitný stále znie s pozvaním. Chcem ťa na krídlach niesť, blízko stáť. Si môj syn, mám ťa rád. Volám s láskou, príď, nie si sám. To krásne, čo vnútri máš, nechaj ty sám zbadáš. Tiene dávnych chýb v mysli mám, no viem, silu Jehova mi dáš. V modlitbách znie môj hlas, príď, zbav ma trápenia, nádej vráť. A hneď ma s láskou presvedčíš, že dávny hriech je zotretý. Chcem ťa na krídlach niesť, blízko stáť. Si môj syn, mám ťa rád. Volám s láskou, príď, nie si sám. To krásne, čo vnútri máš, nechaj ty sám zbadáš. Ty v nás to krásne chceš vždy nájsť, čo vnútri mám, ty vieš. Nad tým, kto vrúcne má ťa rád, ty sám vždy s láskou bdieš. Chcem ťa na krídlach niesť, blízko stáť. Si môj syn, mám ťa rád. Volám s láskou, príď, nie si sám. To krásne, čo vnútri